Koordinátori a opatrovateľky poskytujúce domácu opatrovateľskú službu prišli do Hlohovca načerpať nové informácie i praktické rady, ktoré využijú pri svojej práci s klientami. Odborný seminár v kine Úsmev zahŕňal 6 zaujímavých prednášok na témy ako diabetes mellitus, reumatické ochorenia až po ťažké stavy po cievnej mozgovej príhode, kde je hlavným cieľom čo najväčšia sebestačnosť klienta. Začína sa tá liečba hneď v akútnom štádiu polohovaním, pasívnymi pohybmi, facilitačnými technikami, keď pacient spolupracuje a nie je to poškodenie mozgu rozsiahle, tak sa dá pacient zmobilizovať a naučiť chôdze. Motivácia je jednak od tých fyzioterapeutov a od tých opatrovateľov. Pacient musí sám chcieť, musí byť to cvičenie zaujímavé, nesmie pacient vycítiť, že nemáte na neho čas, musíte byť trpezliví, lebo tam je aj porucha osobnosti, oni sú niekedy depresívnejší, plačliví, niekedy sa usmievajú, takže fakt tam je dôležitý veľmi individuálny prístup. Opatrovateľ a klient si medzi sebou vytvoria väzbu a pri zvládaní rôznych ťažkých situácií môže niekedy pomôcť i humor. Okrem iného na potrebu úsmevu a vytvárania pohodovej atmosféry poukázala i klinická logopedička, napríklad i pri podávaní potravy. Rovnaké orgány, ktoré sa podieľajú na tvorbe reči, sú používané i pri prehltaní jedla. Zamerala som sa najmä na oblasť, ktorá je veľmi blízka opatrovateľkám, ktoré musia toho svojho klienta nakrmiť. Hrozí riziko nespracovania tej potravy, zapadnutia tej potravy, tým pádom zabehnutia. Teda snažila som sa upriamiť ich pozornosť na nevhodné jedlá, ktoré naozaj by sa im mali vyhýbať, na určité kompenzačné stratégie, akým spôsobom pomôcť tým ľuďom prehltnúť a také základné režimové opatrenia, ako by mali sedieť pri krmení, ako dlho by mali sedieť zase po krmení a ako sa vyhnúť tomu, aby sme narušili takú integritu toho človeka, ktorý po celom svojom aktívnom živote sa stal odkázaný na pomoc ostatných. Pre lepšie zotavenie klienta je potrebná aj cievna a dýchacia gymnastika. Tie napomáhajú pri cirkulácii krvi, svalovej pumpe i pri znižovaní tlaku. Tým, že tí pacienti už sú buď ležiaci alebo menej pohybliví, tak sa to svalstvo všetko nasťahuje. Tá kontrakcia svalstva je a tá dýchacia gymnastika nie len, že nám podporí to svalstvo, ale aj podporí svalstvo chrbtice, pretože to je vlastne bráničné dýchanie a brušné dýchanie, ktoré sa tým pacientom ukazuje. A potom je to cievna gymnastika, ktorú by nie len, že takýto pacienti mali robiť, ale každý jeden človek. Bez toho, že stane z postele, musí si odcvičiť. To je 5-7 minútová záležitosť. Opatrovateľskú službu poskytuje i mesto Hlohovec a v súčasnosti sa o chorých Hlohovčanov stará 22 opatrovateľiek. Naše pani opatrovateľky môžu zažiť či už praktické ukážky, ktoré im pomôžu pri výkone ich zamestnania, alebo takisto budú tu počuť nové informácie a nové trendy, ktoré sa týkajú opatrovateľstva. Veríme, že im to bude veľkým prínosom, pretože veľakrát naozaj pani opatrovateľka je jediná, ktorá do tej rodiny prichádza a je jediná, ktorá má tú možnosť identifikovať, čo sa s tým klientom deje. Na základe toho môže pohotovo zareagovať. Preto my chceme a kladieme dôraz na to, aby naše opatrovateľky si svoju odbornosť zvyšovali a aby boli kompetentné našim ľuďom adekvátne pomôcť. Miroslava Hankoščáková, Hlohovská televízia.